postavička náco, ktorý bol vytvorený z takých príbehov baníckych, žartovných, čiže vymyslená postavička. A chodil teda, že keď išiel z roboty, tak išiel z krčmy do krčmy. Takže my to ideme zopakovať. A chodil náco z roboty. Zoberieme si vozík, súd piva a pôjdeme z krčmy do krčmy. No a povedzme, že... A zapojení miestni podnikatelia pripravia nejaké občerstvenie pre ľudí, ktorí prídu. Takže je to také zábavné. Končí to v Banskoštiavnickom Betleheme a tam je taká súťaž na rozprávanie vtipov o nácovi. A povedzme si, že začína práve tu. Začína práve tu, v Banickej krčme, o 7. večer. Vstávají Hanzo hore na Bánu, klopajú a dnes skoro príde špára, ty nedajú. Dnes skoro som prišiel pára, my nedali ešte, malou palicou vydrali. Silencium! Vážené dámy, vážení páni, dovolte mi, aby som vás privítal na dnešnom poradí v 18. náckovom štiavnickom pochode. Osobitne vítam na dnešnom podujatí nasledovné osobnosti. Pána inžiniera Richarda Kaňu, predsedu Banskoštiavnického družského banického spolku. Pána inžiniera Štefana Filipa, prednostu okresného úradu v Banskej Štiavnici. Pána inžiniera Petra Zormana, zástupcu riaditeľa Slovenského banského múzea v Banskej Štiavnici. Pána inžiniera Ladislava Lacku, prvého predsedu hlavného banského úradu v Banskej Štiavnici. Vítam pani Jolanu Šamovú, predsedníčku Živeny spolku slovenských žien v Banskej Štiavnici. Vítam medzi nami delegáciu družobného banického spolku z Bane Dolina pod vedením Stanislava Petruja. Pravda, že vítam medzi nami spev okolo Štiavničan, ktorý dnes bude ako intonovať pán magister Branislav Seleš s harmonikou. Posilou tohto roku na tomto našom 18. náckovom pochode bude známa osobnosť banícka, pán Fedor Kazanský. Fedorko, poď sa sem postaviť. On premiéru mal na náckovej Štiavnici a na výjazde Štiavnického nácka, ktorý sme v apríli ako absolvovali. No a pravda, že vítam medzi nami interpreta Štiavnického nácka, pána Janka Furindu. No a premiérovo, skutočne premiérovo, vítam medzi nami jeho kamaráta Lojza, ktorého bude interpretovať slavná firma Karol Turoň. Takže toto máme skutočne, to je najnovší, by som povedal, ako prírastok do štiavnických, ako štiavnickej histórie, do náckovskej histórie, lebo táto náckovská história tohto roku má také zvláštne jubileum a to, že tohto roku sme si pripomenuli tej výročie narodenia pána profesora Vášariho, prvého interpreta postavy Štiavnického nácka. Takže ja myslím, že som privítal všetky významné osobnosti. Pravda, že vítam všetkých vás ostatných,
ktorí ste sa dnes dostavili. No a ešte musím privítať jednu osobnosť, ktorá ako taká tradičná osobnosť z týchto našich náckových pochodov, a to je pán Vladimír Remeň. Ten sa pravdepodobne pochodov. No a pravda, že nemôžem ako nespomenúť hlavnú firmu Milana Šestáka, ktorý nám perfektne zaklopal a ktorý bol prakticky iniciátorom tohto podujatia, ktoré sa už stalo, by som povedal, ako tradičným letným podujatím Banskej Štiavnice. Takže dnešné Takže môžeme náš dnešný 18. štiavnický pochod začať tradičným spôsobom, to znamená banickou hymnou. Kantor Incipiat Carmen, Zdar Boh hore. Prosím, všetci postaňme. Silenci absolutum pro Carmen, Zdar Boh hore. Zdar Boh hore, smrť nám kynie, však tá volá, kánu švie, smrtonosné, živly bane, tie zráňajú naše dlane. Nechcem poklad čiernej zeme, švárne dievča už doluje v mojom srdci. Milá moja, verný som ti, a keď raz v útrobách zeme posledný dých nás zájde, osud náš je v rukách Boha, pomôže nám vieme, a ty, dievčatko, nezúfaj, baníkom zomrieť ma nechaj. Duša sa povznesie v raj, Boh zarudaj, Boh zarudaj, Boh zarudaj. Ja si myslím, že by sme si mali spomenúť aj dievčence, ktoré patrili týmto náckovým a náckovými kamarátom, jeho kamarátom. No a jednou z takých dievčín známych bola aj Pepka. No a o Pepke bolo známe, že je, ako by som povedal, rada dajka. A už raz sa jej tak pýtajú, a Pepka, a je to pravda, že si ty dala celej Štiavnici, chlapom z celej Štiavnici? A Pepa len tak odvrkne, a čak Štiavnica není až taká veľká. Takže ja vám všetkým prajem príjemný večer, príjemnú zábavu. Ja si myslím, že máme ideálne počasie pre túto krásnu akciu, lebo snáď ešte pred týždňom bolo o 10 alebo 15 stupňov viacej v tomto čase. Takže aby ste sa všetci dobre cítili a pripomenuli si vlastne v tento slávnostný deň nášho banského velikána Nácka. Všetko dobre prajem, príjemnú zábavu. Skoro prídeš pára, ty nedajú, keď neskonču. Je pára, my nedali, keď ešte mahu masku pári, sa vydrali. Stávaj, Hanzo, hore na bánu, klopajú, keď neskoro prídeš pára, nedajú, neskoro
Cantus ex! Porosta, Racko bude držať. Nečapuješ sa. Poď sem, Rado. Ťahať. Racko, podolný. Tak. Sem, Rado. Všetky dievky vykrútili na tanci, čižby mali cifrované, nohavice žurované, metody trvali. Silencium, chvíľočku tíško. Vážené dámy, vážení páni, dorazili sme na druhú zástavku dnešného 18. nášho pochodu. Nachádzame sa v bývalej kaplnke svätého Ignáca, lebo aby ste vedeli, názov, to je slangové meno ako Ignáca. Takže tu bola niekedy tá kaplnka a teraz je tu ako zakladačka Slovenského Banského múzea. A ja odovzdávam slovo pánovi inžinierovi Petrovi Zorbanovi, zástupcovi riaditeľa, aby vás tu ako privítal oficiálne na tejto pôde. Ďakujem za slovo. Takže, vážené dámy, vážení páni, milí návštevníci Banskej Štiavnice, milí štiavničania, dovolte mi, aby som vás tu v kaplnke svätého Ignáca čo najsrdečnejšie privítal pri príležitosti tohto pochodu Máckovho. Tak ako bolo povedané, že je to 18. ročník. Nachádzame sa v slávnom Komorsko-Grófskom úrade a konkrétne teda v kaplnke svätého Ignáca. No a tento komplex slávneho Kammerhofu alebo Komorsko-Grófskeho úradu, tak tu v podstate sídlil tá pravá ruka pána cisára, ktorý vlastne spravoval 7 banských miest Horného Uhorska. Takže naozaj tento komplex si zaslúži veľkú pozornosť. Tí, ktorí nevideli tú expozíciu, ktorá je tu, ktorá teda prezentuje históriu baníctva na Slovensku, tak odporúčam. Musím trošku, robiť aj takú volávku, aby teda tí, ktorí to nevideli, aby sa vzbudil nejaký záujem. No a vedenie Slovenského Banského múzea je naozaj rado, že sa takéto tradície, ktoré vlastne túto našu Banskú Štiavnicu postavili na piedestál v rámci nielen Slovenska, ale aj Európy a dokonca aj sveta, tak sme hrdí, že sa vlastne tieto tradície udržiavajú a musím sa pochváliť, že Slovenské Banské múzeum tento rok zaznamenalo trošku taký akože progres. Hej. Tam na nástenke môžete vidieť prezentáciu vecí, ktoré sa nám podarilo zrealizovať. Je to naučný chodník po
vrchu Glanzenberg, kde teda bolo jedno z prvých miest, kde sa vlastne začala povrchové dobývanie zlata a striebra v Banskej Štiavnici a okolí. Samozrejme, tento rok sa nám podarilo aj trošku takú nadregionálnu aktivitu zrealizovať a je to otvorenie uholného baníctva, teda expozíciu uholného baníctva na Slovensku v Handlovej. Takže tam je tiež krátka taká prezentácia, kto by mal záujem a vidieť to, tak nech sa páči. A ešte v neposlednom rade chcem vyzdvihnúť vec, ktorá sa týka trošku aj náhľadu do budúcnosti. To je realizovaný projekt ROP, teda regionálny operačný program rozvoj turizmu, a realizovali sme rekonštrukciu Starého zámku. Ten chceme v tých rekonštruovaných priestoroch rozšíriť expozičné priestory Starého zámku a samozrejme rekonštruovali sme aj, čo sa baníkov všetkých týka, tak objekt prachárne, teda budovy, kde bol v minulosti teda sklad pušného prachu. No a tam by sme tiež perspektívne chceli vytvoriť expozíciu používania pušného prachu na mierové účely, lebo ako vieme, tak od 8. februára 1627 bolo použitie tu práve v tomto regióne, konkrétne na Bíber, Štvolni, prvé použitie pušného prachu na mierové účely. Vojny boli, hej, s pušným prachom a tak ďalej, ale toto bolo na mierové účely. A naozaj je to nespochybniteľné, aj keď teda páni Francúzi vraveli, že majú akože oni prvenstvo, ale nemajú žiadnu písomnú zmienku o tomto. A Banská Štiavnica má písomnú zmienku o tomto použití a naozaj je tam všetko, ako sa vrtalo, ako sa to naladovalo, ako sa odstrelilo, ako sa odvrtalo. Takže chceli by sme perspektívne spraviť takúto expozíciu v tom objekte a samozrejme aj sprístupniť tie objekty, ktoré prezentujú ľudovú banickú architektúru. Lebo v podstate sú tam postavené tie banické domce, ktoré sa zviezli zo Slovenska, hej, či už zo Spolníka, z Nižnej Boce a z Lubietovej. A samozrejme je tam aj pôvodný dom banický z Banskej Štiavnice, takže aj toto by sme chceli v budúcnosti nejak oživiť a otvoriť dvere týmto objektom pre návštevníkov Banskej Štiavnice. Takže to je, hádam, z mojej strany asi tak všetko. Nechcem vás unavovať, lebo neprišli ste sa počúvať mňa, ale prišli ste pochodovať a počúvať hudbu a nejaké humorné príbehy o Náckovi, takže ďakujem za pozornosť. Doma v Bodruši dobehne za matkou a mati moja išla z kostola, ten Náco bude do mňa určite zalúbený. A podľa čeho tak súdiš, dievka moja? Nož teraz, keď sme išli z kostola, mi zamrznú tie konačince do chrbta. Ľudia moji, som potom tu na Reslin býval, v Štiavnici. A mal takýho psíka, Bobíka. A ten zdochol, to vám bol ako člen rodiny ten pes. A už Lena vraví, Nácko, choj za pánom farárom, však to bol ako člen rodiny, nak nám ho pochová. Náco tam išiel na faru a ten mu vraví, Náco, čo, kde by som ja sa mohol pochovávať? Však to sa nedá, ako si to ty predstavuješ, ale vieš čo? Choj tuto na Štégrubnu, tá sekta, čo tam vyspevuje po nedeliach, možno ty ho pochovajú. Náco taký smutný, na pána farára vraví, a keď im dám, tak 15-20 tisíc korún im bude stačiť. Farár napáči, Nácko. No ľačák, si ty mohol hned povedať, že tvoj psík bol katolík. Jednou ja poviem, to vám bolo tak, Náco doma sedel, oddychúval a mal toľka syna. A toľko behá po dome a Náco sa opýta, Tónko,
A čo ty beháš po dome? Ale otec, hľadám lampáš. Lampáš, na čo či lampáš? Idem na rande. Trepeš tónko. A zase furt popred televízor behá a nemôže kúkať onú svokru, na co starý, nie? A hovorí, toľko, a čo furt behať? No lampáš hľadám, otec, lampáš. A na čo ty lampáš? No už ma vravíš, že idem na rande idem. Ale toľko ma nehnevaj. Ja som bol tiež mladý, tiež som chodil na rande a nie s lampášom, však som si... No veď, oni nemali lampáš a vidia, čo domov dotrepali. Na však na tej rovni vtáky lapajú, a tej pevnej graciári pokoj nedajú. Veľká chodieva, a ona za frajera to kraj sviara. Do kurmachera, la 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 Hore budeme ťapovať, keď sa skáču. Počítať pivo, a ináč sa vám dostal na tú asentienku. A už sa Liena ho čakala zadumatý. A už mu doktor vraví, chlapče, daj si tomu týkate. Ani Bohovi pán doktor, ale daj si tomu prečo idete. No le pán to si dám dolu, kde sa mi postaví. Julia, ale na tom neskúštíš povedal, doktor, a keď už mám toto asentienky, išiel si do toho, čakal na prevedaní, a tak ho poďme Boha hovorí, chlapče, za čo predáš týkate. Ale prídi v nedelu, keď máš bielu košelu, po báke za matom je, špagátom zaviazanie. Campus X! Zarbo! Niekam speje, zachová vodka tvoj verne. Bohom, ja už idem širým svetom. Nevidím stále. Vážené dámy, vážení páni, dorazili sme na štvrtú zástavku dnešného 18. násilného šťavnického pochodu. Sme pri šachte Kauhaus a pri sérii pri šachte Kauhaus. Odovzdávam teda slovo majiteľovi známej firme Peter Ernek, ktorý
a nás tu ako privítal, ako vidíte, týmto zborom permoníkov a permoníčov. Peťo má slovo. Ďakujem pekne teda. Chcel by som čo najsrdečnejšie privítať teda hlavne Štiavnického nácka s jeho najstenejším sprievodom tu na pri šachte Kaufhaus, pri technickej pamiatke, ktorá to tu na Štiavnici má veľmi ťažké, pretože Štiavnica má veľa takých zvláštností. Tu na nie je problém, keď odvalíte kameň a nájdete zlato alebo zlatú žilu, kozu si tu uviažete niekde o komín, voda tu tečie do kopca, čiže tých zvláštností má Štiavnica strašne veľa a jednou z nich je teda aj táto vlastne šachta Kaufhaus a som veľmi rád teda, že Nácko si našiel sem cestu vlastne, že sa spojí osobnosť taká ako je Štiavnický Nácko práve s technickou pamiatkou ako je šachta Kaufhaus. A táto šachta má ináč aj pri tomto, čo v Štiavnici je veľa takýchto zvláštností, má jednu obrovskú zvláštnosť, teda čo možno ani ľudia nevedia. Už z názvu to vyplýva, že niekedy starí baníci nebolo vlastne nejaký Lidl alebo Billa alebo Tesco, čo teraz sa chodí nakupovať, ale starí baníci chodili práve touto šachtou vod a chodili tu na trh, vlastne kde si mohli nakúpiť a doplniť si zásoby a možno z toho vznikol aj ten názov. A práve aj Štiavnický Nácko, čo možno teda sa špekuluje o tom, alebo sa to doplňa v rámci nejakej tej náckológie, alebo ako sa volá tá veda o náckovi, tak sa možno doplní, že práve Štiavnický Nácko chodil touto šachtou, aby tu na tom trhu si kúpil tú najlepšiu brinzu, ako ja sa hovoril, že Štiavnický Nácko bol najväčší odborník akože na brinzu ako samotnú, ktorá sa tu v Štiavnici predávala. Takže budem teda, aby Štiavnický Nácko mal teda aj nejaký... Ešte by som chcel teda spomenúť, že okrem Štiavnického Nácka tu bolo veľa významných osobností v tejto šachte, akože cisár Jozef tu svára vlastne 40 metrov možná pod nami, bol jeho syn Jozef, aj Leopold vlastne boli tiež, takže si oblúbili vlastne, možno neviem, či chceli ísť na tú brinzu, alebo chceli teda vidieť hlavne to zlato, ktoré Štiavnica obsahovala a tu bola tá zlatá žila a tu si s nej mohli odlomiť a dodnes sa s nej dá odlomiť, kto bude mať záujem, tak určite cez Banské múzeum vám umožnia, aby ste si z tej zlatej žily tu na Štiavnici vlastne odniesli. No a aby mal Štiavnický Nácko teda takýto sprievod možno aj o niekoľko 10 ročí, tak som poprosil týchto malých permoníkov s dovolením teda Banického spolku a organizátorov, že by odhalili teda tabulu, aby sa dalo spomínať teda, že Štiavnický Nácko si našiel cestu k tejto technickej pamiatke a poprosím teda našich malých permoníkov, že by teda slávnostne odhalili tabulu. Riadne ťahaj. Ešte by som chcel podotknúť teda, že šachta Kaufhaus je nielen technickou pamiatkou, ale je aj čarovná. Teda hovorí sa, že kto sa chytí teda tých breží, musí sa poriadne nadýchnuť a môže sa mu splniť každé želanie, ktoré si v tej chvíli v tom nádychu vlastne predstaví alebo pomyslí. Len má to samozrejme ako každé takéto, má to háčik, treba sa poriadne nadýchnuť a 1000 eur treba dať banickému spolku. Ale že vraj sa to plní akože banický spolok, akože určite. A treba to dať ešte v minciach. Takže môžete skúsiť, či to je naozaj pravda, prídete nám potom povedať. Dobre, ďakujem pekne za veľmi pekný príhovor. Pánovi Petrovi Emekovi taktiež permoníkom za odhalenie už 4. pamätnej tabulky. Pekne nám to pribúda a ja myslím, že ešte mesiac došľadok na ďalšie tabulky. Nová generácia mu vyrastá. Len slušný a mám dobre. Stalo sa hneď po revolúcii. Silenciu! Vybral do Viedne. A ja som mu vravel, na čo? Kúp mi jedný Hosentrogle. Dobre, na čo prišiel z Viedni? No Nácko, daj mi, kúpil si mi tie Hosentrogle. Lojsko môj, rád by som ti bol vyhovel, ale neviem, ako sa po nemecky povie Hosentrogle. Ďakujem veľmi pekne.
keď sme už pri tom zlate boli, pán Ernek rozprával, na co vám prišiel doktorovi Banskom. Na doktor popoziera, na ňo popreziera a vraví, na co ty máš zlatú žilu? Ježiš Mária, na co hotový vyšiel von a kmotra stretol a vraví, kmotor môj, predstav si, čo mi ten doktor povedal. Však kedysi v bani bolo zlato a v ryti bolo hovno. A on mi teraz vraví, že ja mám v ryti zlato a v bani je hovno. Doktor Majka volá, kedy bol doktor Majka na rudých baniach a už na to taký smutný prišiel k tomu doktorovi Majkovi a ho zavolal ho dnu a hovorí, no čo Náčko, vedia, hovorí pán doktor, ja neviem, ako im to mám povedať, neviem. Veď ale tak sa vyjadri. Vedia oni, ja mám problém asi s týmto. Ja keď idem s Lenkou do posteli, nie, mi to voláko, mi to nefunguje, mi to nestojí. Nič Náčko, ty si z toho nič nerob, choď domov a ráno príde aj s Lenkou zajtra. Na druhý deň prišiel Náčko aj s Lenkou a už doktor otvorí dvere. Lenka, hýbajte dnu. Lenka prišla, no Lenka, vyzlečte sa. Ale veď pán doktor, veď ale Náčko vidle stojí. Nič, Lenka, vraví vám, vyzlečte sa. Tak sa Lenka vyzliekla, otočte sa, prejdite sa, tak sa prešla. Dobre Lenka, oblečte sa, pošlite Náca. Tak Lenka vyšla von, poslala Náca taký prelaknutý, že má vláku strašne smrteľnú chorobu. A doktor mu hovorí, Ježišmaria, pán doktor, však ja mám vláku smrteľnú chorobu, alebo čo to mám? Nič sa neboj, Nácko, nemáš ty nič. To není tvoja chyba, ani mne sa nepostavilo. Na banu už klopajú, už na banu už klopajú, už ja musím ísť, už tam musím, moja milá, musím opustiť. Vstúpam po farte smele, má milá sa mi smeje, že som celý zamazaný do od oleje. Vstúpam po farte smele, má milá sa mi smeje, že som celý zamazaný do od oleje. Namastím si svoju tyčok, namastím čisto, namastím, aby mi šlo potichučky a veľmi friško. Aby som sa nezvalil, ruku nohu nezlomil, aby milá neplakala, že som sa zabil. Aby som sa nezvalil, ruku nohu nezlomil, aby milá neplakala, že som sa zabil. Prestávam klopať, som unavený. Ty mohla aj volať čo dobré, ty bola ako horúce. Ešte máš ísť po jednom dobrať. No. Kde je brat? Jano, 4-krát hore. Ešte šikna nepadla. Dolnú bránu
a 5 rokov stávali. Pred ňou, za ňou, mladenci sa rúbali. Kedy bolo sveta žiť, kvernom a haviarom byť, s krčmi na fraj a z kraja do bani. Kedy bolo sveta žiť, kvernom a haviarom byť, s krčmi na fraj a z kraja do bani. Tuto Tej šťavnici majú vrcha koničke, kotičke, čo by na fraj, to dravý si čižmičke. Čižmičke obuj nový, aj strieborne podkový. A nikto nemal na nohy. Čižmičke obuj nový, aj strieborne podkový. Ak je ešte nikto nemal na nohy. Na vinčach ten strieborný mal vonajú, už krčmárke ani vydať nemajú. Keď nemajú, to je kríž, výmena bortovaní. Výmena bort, až do rána tovaríš. Keď nemajú, to je kríž, výmena bort tovaríš. Výmena bort, až do rána tovaríš.